Tak, čaute všetci. Dneska som si pre vás pripravil veľmi zaujímavé porovnanie. Jedná sa o multitooly. Prvým by som začal Nextool Max, čo je vlastne najdúpanejší multitool od značky Nextool, ktorá sa zameriava na multifunkčné nástroje. A potom som si vybral ako takého konkurenta Leatherman Wave Plus Black version. Znamená, že proste čierna verzia. Je to multitool, ktorý je jeden z najviac predávaných multitoolov a najviac obľúbených. Má neskutočné pomery, výkonnosť a kompaktnosť, sú neskutočne odolné a veľmi u vás a mnohých ľudí obľúbené. Takže za mňa ideálna dvojka, ktorú ideme si v tomto videu otestovať. Predtým si rozbalíme balenie, pozrieme si prvý Nextool Max. Mi to príde jak iPhone 17 Pro Max. Balenie, to púzdro jednoduché, závesný systém na opasok. Keď si pozrieme, máme tu sadu bitov, vyzerajú byť jednoduché bity z neznámej ocele, takže bity máme tu. Samotný multitool je taký trošku väčší, niečo ako Wave Plus, klasický nôž. Je tu meter, čo je vlastne podobne ako má Wave Plus. Je to vlastne, je tam hlavne pridaný klip, čo je veľká výhoda. Nemáme tu takú tú poistku, ako má Leatherman. A nástroje, vyskúšame si pozrieť. Máme tu pilku, máme tu nožík, tuto máme nejaký skrutkovač, tuto máme otvárač na fľaše s plochým šrobovákom, tuto máme pilník, ale čo je pecka za mňa, tieto nožnice. To mi prídu ako plnohodnotné nožnice a jedna veľká výhoda tých nožníc mi príde, že má to skrutko, je to na skrutku, že si to viem pritiahnuť v prípade, že sa mi to potom časom ako keby povolí, tak viem si to rozobrať, nabrúsiť a tak ďalej. Dobre, samotné kliešte sa mi páčia, že sú proste také, že sa otvárajú, že tam je pružinka. Teraz si ideme pozrieť Leatherman Wave Plus, samotný Leatherman, púzdro. Na túto púzdro je lepšie, že sa dá uchytiť na mole systém a aj na opasok. Za mňa veľmi pekne spracované púzdierko. Tu nemáme nič, prázdna krabička, 25-ročná záruka s kódikom, keď sa zaregistrujete. Od pohľadu, keď si pozriem kompaktnosť, kompaktné rozmery, tak toto je menšie. Hmotnosť. Začnem nástrojom noža. Môže veľmi kompaktný a veľmi ergonomický. Druhá je pilka. Pilka je neskutočne jedovatá, to je veľmi ostrá. Rezač páskov, rezač tvrdších materiálov, ako sú plasty, koža, diamantový pilník z jednej strany, pilník na drevo, univerzálny pilník z druhej strany a rezač kovov. To si môžeme potom vyskúšať nejaký klinec prerezať. A samotné kliešte, ktoré sú veľmi ergonomické a hlavne sa mi páči, že ten tvar tých kliešti je proste špicatý. Nextool mi príde proste, že také robustné, tá špička je taká neohrabaná. Čo sa týka vnútorných nástrojov, tu máme nožničky, ktoré sú veľmi chabé. Skôr by som to videl ako núdzové nožničky, ktoré sú zanitované. Veľmi dobrá vecička a to je vlastne plochý a krížový šrobovák na skrutkovač, na okuliare. Jednoducho zasuniem, drží to tam veľmi pekne, zasuniem z opačnej strany a mám plochy. Perfektná vec. Ďalšia vec, čo tu máme ako nástroj, je tento plochý šrobovák. Potom tu máme klasické bity. Sú výmenné, proste perfektne to drží, zacvakne to tam. A posledný nástroj, tu máme otvárak na fľaše a zápäti na konzervy. Všetky tieto nástroje, ktoré sa vlastne otvárajú, to je jedno, každý jeden nástroj má poistku, čo je za mňa top. Tu máte cenovky jednotlivých modelov, rozdiel medzi nimi je nejakých 110 €, 120 a pozrieme si, čo sa týka životnosti, ako to bude. Potom ešte jedna taká zaujímavosť, je tu rozbíjať skla. Tuto nie.
tuto môže byť veľmi zaujímavá, keď to bude fungovať. A tuto je to proste klasika. Teraz sa nachádzame vonku, som u kamoša, u môjho editora a máme tu takýto zveráčik a ideme si teraz prerezať túto doštičku. To je taký typický scenár nejakej dosky, regála. Môže to mať, ja neviem, 2,5 na 10-11 cm. A chcem vám ukázať, a som sa veľmi zvedavý, lebo kamoš hovoril, že ten Nextool má veľmi tupú pilku. Takže máme stopky. Vyťahneme si jednu pilku a tieto dve pilky versus toto drevo. Tak začnem Nextoolom. Teraz. Takže zhruba 22 sekúnd. Nahmat mi nepríde taká ostrá, ale ako dá sa, len strašne mi tu vadí toto. Pri gripe. Tieto bity. Keď som proste ako keby, pozrite sa. Že to vlastne takto ako keby držím a strašne to je nepríjemné. Keby to bolo z druhej strany, bolo by to lepšie. Lederman, bože, to je veľmi príjemné. Teraz. ...13 sekúnd. Koľko to malo predtým? 22. 22 a 13. Veľký rozdiel. Rozmer piliek je skoro vlastne identický. No teraz si vyskúšame samotné nože. Strašne ma bude zaujímať, že
ako to pôjde do materiálu. Tu je tá fazeta taká, no, trošku bere chlpy. Pri držaní je strašne taký robustný. Príde mi to trochu ako surk, taký robustnejší štýl, ale celkom to bere pohode. Tu si pozrieme. No, toto je krásne. Fú. Pozri, aké spony to bere. Ten úchop je taký menší, je to také praktickejšie a hlavne aj ten nôž má takú vyššiu fazetu. Ideme si dať takéto jablčko. Typický scenár Ledermanu. Na čo toho budeme využívať? Teraz si pozrieme tento klinec, to je taký typický klinec, ktorý je mäkkého materiálu, mäkké železo. A ideme si vyskúšať tieto kombinačky, ako si s tým poradia. Či dokážeme klinec prestrihnúť. Takže ideme na to. Dobre, klinec to dalo, to isté. Takže VEJ Plus si poradil, vyskúšame ešte. No, s týmto to ide dosť ťažšie. Týmto to ide o dosť jednoduchšie. Dobre, fungujú obidve. Tento je lepší, čo sa týka klinca. Tento je trošku ťažšie, to ide, ale nevyzerá, že by sa nejak zosil. Teraz ideme prestrihnúť tento gumový materiál. Je to vlastne, akýby to sa dáva na plech, aby sa to neporezal človek o to. A sú tam také kovové pliešky, tak začneme vejtom. Ideme to vyskúšať prestrihnúť. Samozrejme bez problémov. Bez problémov. Takže super. No ideme si vyskúšať povoliť toto. Zatiahnuť. Dobre. A povoliť. No, teraz ideme povoliť toto. Dobre. Teraz si ideme prerezať túto skrutku a budeme to robiť s týmto tu. Ježiš, s tým aj nebudem rezať. Ešte teraz si ideme vyskúšať trošku nabrúsiť toto. V tomto vidím veľkú nevýhodu. Toto by mala byť pilka, ale to nemá. Strašne krátke to je. To by som robil rok. Toto je paráda. To má diamant, vyslovene diamantová brúska. A pozrite sa. Takto krásne si viete. Ale niečo ma napadlo. Hneď som tu.
že vyskúšame si tieto záhradkárske nožnice, ktoré sme si nabrúsili Ledermanom Way Plus a vyskúšame si tieto nožnice. Takže začneme týmito. Toto je priam na to určené. Priemer. Teraz zoberieme tieto, ktoré sú na to len určené. To je v pohode, krásny rez. Samozrejme, není tak čistý, ale je tam za mňa super. Tak priatelia, záver videa a zhodnotenie. Čo sa týka Ledermanu Way Plus a Nextool Max, sú to dva cenové extrémy. Tu je cenovka zhruba 170 €. A hento má cenovku nejakých cez 50. Čo sa týka funkcionality, za mňa vyhráva Lederman. A dobre. Tuto máme brutálne nožnice, tuto máme kompaktné reziace nástroje od pílky až po nože. Takže tí, čo radi využívate nože a pílku a potrebujete si niečo nabrúsiť, určite Lederman Way Plus. A tí, čo chcete vlastne niečo kompaktné, cenovo dostupné, tak ja si myslím, že týmto chybu nespraví nikto, keď si to kúpi. Takže za mňa určite je favorit Lederman, ale cena je trošku prestrelená. Jediné, čo to zachraňuje, je 25-ročná záruka. To je asi tak celé. Toto Nextool je to pomerne mladý výrobca, ktorý sa špecializuje multifunkčnými nástrojmi. Potom časom si môžeme jednotlivé nástroje, keď tak napíšte pod video, pod komentár, kľudne píšte aj na YouTube kanál Baterky nože. Radi vám natočíme ďalšie produkty a hlavne chceme vám prinášať produkty, ktoré majú nejakým spôsobom zmysel a tento Nextool je podľa mňa multitool tohoto roku. Určite vyhráva kvôli cene. Takže cena je veľmi dôležitý faktor. Tí, čo peniaze máte, tak si kúpte toto. Alebo kúpte si oboje. Čaute.